Čaute, vidíme sa pri ďalšom videu a v dnešnom videu si ukážeme, ako vymeniť sviečky, lebo už máme 48 alebo 9 tisíc, tak nejako. Takže je na čase ich vymeniť. Tak si ukážeme postup, čo všetko sa musí zhodiť, aby sme sa k nim dostali. Takže ako prvé pôjdu dole bočné panely alebo bočné kryty, čiže tieto. Potom pôjde dole nádrž. Tu už video máme, čiže keď niekto nevie ako dole s nádržou, treba si pozrieť staršie video. Potom pod nádržou máme airbox, to máme tiež už video, čiže to si tiež treba potom pozrieť to staršie video. Nebudem to znova natáčať. Takže zhodíme tieto dve veci, airbox, nádrž, a už potom videa ako ďalej postupovať nemám, tak to si ukážeme ako na to. Takže to nás čaká v tomto videu a ja idem rozoberať. Keď to bude mať, tak si ukážeme postup ako ďalej. Takže nádrž máme zhodenú, airbox máme zhodený. A teraz ako ďalšie si rozpojíme tento kábel. To ide sem. Takýto, toto si odpojíme. Teraz by sme si mali odpojiť aj tieto. Tak, tento, to je na pravej strane. Ten si musíme odpojiť, tento nám nezavadzia. Ale ešte tu vnútri, to neviem, či vám to bude mať ako ukázať, ale tu je takáto plastová, takýto plastový, vidíte, čo sa to hýbe. Takto. A tu z tejto ľavej strany je tento zväzok káblov, čo tu je, tak tam je prichytený. Takže ten musí ísť dole. Potom musíme odpojiť tento konektor a túto zadnú hadicu ešte dáme preč a potom tento basmek, čo tu je, nejaké odvetranie alebo čo to je za onu, ekológia, tak tu dáme potom bokom. Takže tento musíme zase zhodiť odtiaľto, aj tento, aby nám to nezavadzalo. A to sa vlastne tuto vnútri sa zatlačí za taký čudlík, takéto. A tu je takýto čudlíček. Neviem, či to bude dobre vidieť. Ale tu vnútri je čudlík. Ten sa musí zatlačiť. A toto sa dá vysunúť. Takže takto. Aby sa nám totok, lebo tam držia cievky, takže to musíme vytiahnuť von. A cievky sú napájané z tohto konektora, čiže ten konektor máme odpojený. A není tam vidieť. A ešte tu, vedľa toho zeleného káblu,
je tuto táto svorka, tutok, ak to vidíte tam, tak to sa musí vycvaknúť, lebo to drží zvonku tento zväzok káblov, čo ide, tak to drží a to je tiež na tom plaste prichytené. Potom musíme tento konektor odpojiť, túto hadicu dáme preč a celý tento bazmek, čo tu je, celé toto ústrojenstvo dáme tiež preč. No, ono sa to bohvie ako nedá ukázať, tak len to musíte proste dať preč. Ale nie je to nič zložitého, takže netreba sa toho bať. Toto máme odpojené. Strašne divný patent. No ale dobre. Čiže toto máme. No. Teraz by sa to malo dať vyťahnuť. Ako to nejde. Dobre, no. A toto sme povolili. Ale stále nám to nejde von. Teraz by nám to už mali držať len káble zo sviečok. Teraz neviem, že či to mám z toho zhodiť dole, či to tam ostáva. Ale asi to budeme musieť zhodiť dole. Takže podarilo sa mi to zhodiť. Ide to zhodiť tak, že odpojíme všetky káble. Zväzok si dáme bokom. Ten nám teraz bude na nič. Musíme všetky cievky odpojiť od toho plastového deklu. Keď už to máme, tak potom už len plastový dekel vyťahneme. Cievky podávame trošku bokom. A toto si môžeme vypucovať. No tam je za tých 50 000 je tam bordelu dosť. Takže to sa vyčistí. No, trošička si to tu vyfúkame kompresorčekom. A môžeme pomaly začať meniť sviečky. Pardon. Ešte asi budem musieť zhodiť aj totok, lebo tá jedna sviečka je tu a vyzerá, že to bude zavádzať, takže toto ešte zhodíme, ale to mi aj tak nevadí, lebo idem ešte pozrieť aj ventily, takže
Takže toto všetko sa musí zhodiť, aj keď sa idú pozerať ventily. A kvôli ventilom sa zhadzuje aj tento bočný kryt, aby to išlo vyťahnuť. Takže ešte toto si zhodím. Tuto všetky tieto káble odpojiť. Zhodiť dole tento kryt. To ešte musím pozrieť, jak to tam drží. Neviem, no. To ideme sa na to pozrieť, jak to tam drží. No, takže tento dekal sme zhodili a to treba z toho len všetko poodpájať a potom vlastne len tu zo spodku je taký dzinzik, takýto, to treba zatlačiť hore a ku sebe, lebo to je tu v tomto zacvaknuté a tu hore je druhý, čiže to je jeden dzinzik, druhý, vlastne ten sa podvihne hore a už sa to len musí odtiaľ pomaličky vydolovať von. A tu sme sa dostali ku štvrtej sviečke. Dobre, takže ten kryt máme zhodený dole. Ja som si zhodil už dole aj ventilátor, lebo to mám už aj na ďalšie video. Ale takto keď to máme, tak si môžeme odpojiť sviečky, alebo nie sviečky, ale fajky. Čiže je to tam inak akože pekne zalomené. To ide len vytiahnuť hore, ale no to nie je také jednoduché. Takže človek musí trošku zabrať, aby to odpojil. No a tuto máme poslednú. Ono si treba aj zapamätať zhruba, ako tam išli. Ako iba kebyže ideme meniť iba sviečky a nejdeme robiť ešte aj výko ventilov, lebo to už, keď to máme takto rozobraté, tak je najlepšie už si pozrieť aj tie ventily, a keď si skontrolujete ventily, tak si pritom vymeníte hneď aj sviečky, lebo toto robiť dvakrát, to je čistý nezmysel. Preto ja teraz, jak idem vymeniť sviečky, tak pozerám hneď aj ventily. Aj keď veľa ľudí tvrdí, že netreba, podľa mňa tiež netreba, ale istota je, kulomet si to skontrolujeme, no pri tých 24 000 je určite blbosť to pozerať, preto to ani tie servisy nepozerajú, lebo keby mal servis robiť toto pri 24 000, tak určite tam není deň tá motorka, ale je tam minimálne pri nich týždeň. A ja keď som si dával robiť 24 000 servis, tak som čakal nejakých 6 hodín, sa mi vidí. O 10. som to doniesol, o pol 4. som odchádzal, no, tak nejak. A pritom toto všetko musí rozložiť a dať to naspäť. Myslím si, že je to nereálne pri nich,
človek doma si to spraví. Ja to teraz robím asi 2 hodiny s tým, že som všetko rozobral a ešte to nemám. Ako natáčanie zabera nejaký čas, ale ešte to nemám. Dobre, ideme ďalej. Čiže všetky 4 sme zhodili preč. Tie už máme. A teraz vyšrobujeme sviečky, ale zoberieme ešte kompresor a po prípade vyfúkame okolie sviečky. No, zhodíme si sviečky, vyhodíme von. Kurňa, to je nejako silno dotiahnuté. To sa mi nevidí, že by tam bol až taký uťahovací moment. Pozrieme sviečku. No. Dobre. To je jedna. Niekto mi tu kradne veci. Druhá. Čiže takto si to priradíme. Toto bola táto. Toto bola táto. A ešte tieto dve si musíme vyťahnuť. Toto človek musí prehadzovať malý dolný nadstavec, veľký nadstavec. Prístup jak peniazom. Dobre. No, vymontujeme si všetky sviece. No a ešte jeden taký malý trik, lebo ak niekto ako ja nemá 14 sviečak, čiže s tým, že tu není vnútri gumička, tak ako to býva na sviečkových kľúčoch, a má problém vytiahnuť sviečky znútra, hlavne tu z takýchto priestorov, jak je tu, že vlastne je to hlboko a nemáte to ako vytiahnuť, tak je takýto trik, že si zoberete kus hadice,
trubky gumenej. Keď si vymontujete tú bočnú sviečku alebo už máte tie nové, tak si viete primerať, akú budete potrebovať. Si to viete primerať, akú budete potrebovať tento vnútornú dieru. Tak takú hadicu si v garáži nájdete alebo si pôjdete kúpiť. A vlastne tým, jak ju povolíte, tak zatlačíte donútra. Takto sa vám chytí a vyťahnete von starú sviečku. Ideme si to ukázať. Tuto už mám povolenú. A takto si vyťahneme sviečku von. Čiže toto máme odtiaľto. A ešte si zhodíme jednu. No, takže máme už povolenú sviečku. Teraz zoberieme tú hadičku. Obcháme do diery. A máme sviečku vonku. A týmto štýlom, keď si ju dobre takto tam dáme, tak týmto štýlom, zase keď budeme montovať novú sviečku, tak týmto štýlom si tú novú sviečku vieme nahodiť, bez toho, aby sme ju museli do tej diery hádzať a potom tam horko ťažko sa snažiť trafiť závit. Jednoduchšie bude zobrať toto, napichnúť si sviečku, zašrobovať, potočiť párkrát, aby sme chytili závit. Vtedy vieme lepšie citovo, že sme chytili závit. Vyťahneme, dáme už normálny nadstavec a doťahujeme. No, takže tento vrch máme spravený. Teraz dáme si nové sviečky. No a sviečky budeme montovať tou istou rúrkou, ale len aby sme chytili závit. Alebo kľudne si ju tam môžete aj celú našrobovať, keď sa vám chce týmto. To už je na vás. Ale takto, jedna, druhá. Lebo takto sme si istí, že sme trafili závit a nebudeme ju tam krútiť zo šikma a môžeme zničiť závit. Ale tu máme istotu, že sme to dobre našrobovali. Dobre, teraz to takto máme pritiahnuté rukou. Teraz zoberieme momenťak a dotiahneme 22 Newtonami. Dobre, jednu sviečku máme. Teraz ešte túto druhú vrchnú. Ono je tam prístup jak peniazom, takže nedá sa to bohojako natočiť, ale tak nás šrobovať a dotiahnuť sviečku. Dobre.
Dobre, takže tieto dve sviečky máme dotiahnuté a tým môžeme nahodiť tento kryt naspäť. Ale ako prvé tam musíme nahodiť fajky s cievkami. To je tiež tu na tých kábloch je označenie. A tu na tom kryte je tiež označenie. Ale toto je jednotka. Musíte počuť také cvaknutie, keď to tam nahadzujete. Čiže takto. Teraz si nahodíme tieto bočné. Dobre. Bočné som nahodil. Teraz ideme. Toto je dvojka. Tá išla nejako tuto takto. Takto. A teraz posledná štvorka, tá išla nejak tadeto poza káble. Dobre, takto. Čiže toto máme. Všetky sviečky. Ešte si to skontrolujeme, že či nám ozaj všetky tam pekne sedia, držia. A môžeme ísť s týmto krytom vrátiť na miesto. Držiak, neviem, jak sa to volá, ale totok, to vrátime nazad. Toho si človek musí nájsť nejakú cestu k tomu, ako to tam dostať. Preto si je to dobré aj buď natočiť, alebo nafotiť. Že ako to tam vlastne bolo. Lebo to nie je také jednoduché, jak to tu oni všetko pokrutili. Aby to vtesnali do takého malého priestoru. Ale keď sa vám nechce platiť za servis a chcete si to robiť sám, tak sa musíte trošička posnažiť. Ale nie je to nič nemožné.
Všetko to tam ide. No, takže nejako takto. Toto ide potom sem. Nejako takto. Môžeme si to tam ísť šrobovať. Dobre, takže budeme to nahadzovať ďalej, ale nemôžeme zabudnúť na kablový zväzok, lebo už som tam mal nahodené cievky a musel som to všetko rozobrať, lebo inak tam tie cievky nezapojím, takže takto. Ono zdemontovať to je jednoduchšie ako to nahodiť. A pri demontáži sa dá ťažko zistiť, čo bolo prvé, čo bolo druhé. Tak takto teraz na vlastnej koži si to človek musí zisťovať. Dotiahneme teraz tutok. Ide takto. Čiže toto prvé. Potom ono aj tu sa dá na týchto vysledovať, že tu je taký, toto je čierne, tu je to zelené, na to zelené ide to priesvitné, čierne na čierne. Tak. A tu je tiež čierne, na druhej strane zelené a to ide takto. Ale to budeme musieť tiež odšrobovať. Dobre. No a takto to tam dáme. Budeme pokračovať ďalej. Dobre, takže teraz ako ďalšie si tu nahodíme naspäť toto plastové čudo. Tento držiak a ešte toto si nahodíme nazad. Dobre, držiak máme. Teraz si zapojíme konektor. Nejako. Teraz aj hadicu by to chcelo zapojiť. Ty kokšo, tu je prístup ku všetkému. Takto.
No. Takže takto vrátime naspäť. A tu nám ešte chýba táto gumička. To sa musíme nejako dostať. No. Dobre. Takže toto by sme mali. Teraz keď toto máme, tak si potrebujeme vrátiť naspäť tieto konektory, pozapájať. Dobre, toto je. Toto až neskôr. No, a teraz vlastne, keď máme tento vrch, toto si ešte nahodíme. Tam sú takéto podložky, tak tie si tam dáme. Teraz neviem, či boli takto, alebo opačne, ale asi takto. A sem nám potom príde vzduchový filter. A ten by sme si mohli nahodiť asi teraz. Toto máme, toto. Tu sme nič neodpájali. Takže tu na vrchu máme, toto ide do vzduchového ešte tú hadičku. Jednu si musíme namontovať, čo ide tu. Dobre, nahodili sme si túto hadičku. No a teraz už len dáme filter vzduchový naspäť a máme hotové. Ide takto. Dobre. Takže nahodíme vzduchový filter. Dobre, čiže vzduchový airbox sme vrátili na miesto. Dotiahli sme tu na skrutky, zapojili sme všetky káble, hadičky od odvetrávania, čo sú vlastne tie olejové, v ktorej sa nachádza 1, 2, 3. Toto máme zašrobované, 3 šroby, dekle nahodené, tuto máme všetko pochytené. A teraz môžeme nahodiť nádrž a vyskúšať prvý štart po nových nastaveniach ventilov aj sviečky. Uvidíme, či všetko ide jak má. Takže uvidíme sa za chvíľku, keď to všetko nahodím a vyskúšame prvý štart. Dobre, takže nádrž máme nahodenú, zapojenú, dotiahnutú. Teraz ešte nahodíme baterku a ideme štartovať. Dobre, nádrž máme, všetko máme, baterka je. Tu sme všetko pozreli. No a teraz ideme na prvý štart.
Natlačíme trochu benzínu. Jak za mladí. Dobre, takže motorka chytila. Všetko by malo byť teda v poriadku. A keď to takto máme, tak už nám zostáva len nahodiť naspäť bočné kryty, padáky a môžeme začať sezónu. Dobre, ak sa ti videa páčia, daj odber, koment, like a keď chceš, môžeš ma podporiť, tam vo videu vždycky bude coffee, to je akoby, že ma pozveš na kávu, môžeš tam dať nejaký príspevok, keď chceš, keď nechceš, nemusíš a vidíme sa niekedy pri ďalšom videu. Čaute.